Takže ja vás vítam u nového videa a dneska aj, jak sa mi nepošťastilo, jak ste mohli vidieť, rozbilo sa mi šklíčko na tejto želve. Nej. No, takže ona ako funguje. Nej. Ona ako funguje aj. Dobre svietím. Ale je to proste bez skla, je to hnusné. Takže tentokrát sme renovovali toto. Vidíte, krásne som to umyl. A pristalo mi to do ruky niečo takéto. Želva, ktorá sa láme. Neviem ako prečo sa to láme. Je to celé sprachnivelené. Budem sa snažiť to neodlamovať. No. Takže môžeme to ísť rovno aj otvoriť. Nebudem sa s tým kašľať. No, takže prvé si bereme šrobovák. No a bol to akože na stene, takže takýto môj mi, hej. Takže preto to je také venku. Ináč mohol by som akože najprv začarovať tých modžiny. Ja to asi budem stopovať a potom si to môžeme aj namontovať. Takže ja som to odmontoval a už na to krásne stojí, takže si to môžeme pekne otvoriť. Čo to je nejaké bahno, ty kokos. Dúfam, že teraz už mi to sklo nepadne, lebo toto keď mi padne, tak to serem. Tak, neviem, už proste nebudem to hľadať. Lebo posledné svetlo pôjde tam, kde ho namontujem, tam aj ostane. No, takže máme prvý šrobík. Sú ešte matičky z tej minulej želvy. Proste ja som nemal ani 3 dní proste, ani týždeň. Krásne 2 vývody, je to originálna želva. Zatvorím po česky furt. Ale korytnečka. Tak. No. Takže ideme na ďalší štrobes. A počúvajte jednu otázku na vám. Robíte to preto, aby ste boli bohatí, alebo preto, aby ste boli slávni? Lebo Radosť Prešova dnes nezdvihol, tým pádom nevyhral 7 000, tak. ale bol pritom taký, že... 4 šrobiky, keby to bolo nejakom onom. Na prázdno garantovaných 700 eur posielame do Prešova, ale Radosť povedal, že Opa. pôjdu jeho žene. Už to vypadáva. Počkaj, tak. Ešte rádio, že? Fuj. No dobre, tak to je trash, ja to jen umí, tak zatiaľ dár. Malá želva svieti veľkej. Takže, ideme si umyť tento krytík, na ktorý keď vstúpim, tak sa asi obetujem. Pôjdem vyliezť ešte na baňu. Ja teraz na to vstúpim, aby som to nestúpil, kurde. No nechcem ísť na baňu. Tak, ukážem vám, ako som umýval tú minulú želvu. A boli smutní. Takže pustíme si vodu. Ja som sa zláko, že to vylem na tú, však to je jedno. No, väčší prúd. Tak. Dáte si tlak. A valíte. Nejenom aj, ako som aj umýval veškeré moje lampy, čo mám. Ako čo som dostal, hej. Ako bolo by to lepšie, keď to zavesím upload, ale malé želva mi to posvietí na to. Takže to už sme mali. Tak. A toto zatiaľ môže ísť schrnúť. Takže to tam krásne, tak to zavesím. Ešte pršia, to je jedno. Malá želva mi bude svietiť zatiaľ. A my si ideme dať dole sklo. Takže môžeme dávať dole. Tak toto je 2x ešte, ty kokos. Samozrejme žarovka. No tak toto je ale stav. Jak kámo, keby som to kúpil dneska. No. Krásna žarovka, dobrá. Ale ja idem umýť to sklo, ale to mám asi na týždeň budem, aby som to asi nerozbil, takže zatiaľ natočíme zapojenie. No tak ale toto je stav. Pozrite sa na dubinku, aká je krásna. Hej, tu krásny prívodný káblik. No, pár pliešik parádny. A tu je? No uvidíme, čo bude pod krytkou.
či tam bude bordel, alebo sa o ne niekto dobre staral. Ukáž to. 3, 2, 1. No. Tak toto je video normálne. To si musíte proste prehrať. Lebo táto nádhera, čo tuto je spravená, je proste paráda. Tak, táto... To je proste paráda, no, títo želvy. Nie, tie one repliky, to proste není ono, toto je proste originálica. A tuto má každý, tuším. Podľa mňa pôjde aj von, jaký je stav. Bordo, tu je to potom vyfúkame. Hej, 100 W. To dodržali. 100 W žiarovka maximálne je. Takže idem toto vypreparovať tieto. No, ja to budem vystriovať, no. Tak tomuto neuveríte. Normálne fázový vodič nebol pripojený. Normálne to išlo všetko cez zem. Títo dva je vlastne fáza 0. No je fázový, nebol vidíte, není oblankovaný. To sa mi ešte nestalo, že by zapojili ako to... že by nezapojili fázu, ale že dali proste zem ako fázu, ty kokos. Tak to som ešte nevidel. Takže lebo máme umytové sklo, môžeme ísť ucierať. Andro. Máme zapojeno. Hej, tu je taká slučka, aby sa ten kábel nevytrhol. A už to len zadeklujeme a máme vybavené. Môžeme ísť na test za chvíľu. Oh yeah. Tak, ideme už si žiarovku. Žiarovka je uchytená. A ja idem začať zobrať sklo a kryt na sklo. Tak, toto sem. Tak, to už máme uchycené. Krásne, ešte tu sa tačky. A bez toho tu vyzerá tak pofidérne. Ale s tým vyzerá krásne. On to je síce ešte mokré. No ale ako to nevadí. No už sa to toľko uschne. No také to je. Z toho moc nechcem chytať, aby to neopadalo. Tak ja idem zaskrutkovať a môžeme ísť na test. Takže žalbu máme zrekonštruovanú už po 3-krát. Dúfam, že... Ale už to má tieto pacičky, takže nemusí sa otvárať celý dekel a všetko. Už sa to prichytí vlastne na tieto bočné, hej, takže už pohoda proste. Ale ak mi nevíde šnúra, že budem musieť ešte si kúpať dúračku, takže zatiaľ, no, nemáte predĺžovať. No bola, čo som našiel, tak len to pichnú na istieč. Dobre, máme to. No. Tak. Idem zasínať. Čakať. Dobre. Zasneme aj prídavné? Hej, dajme. Very good. Tak ideme na test. 3, 2, 1. Ideme. Paráda, želva nám svieti. Dobre, svetla robí. Toto sú poctivé banické svetlá proste. Som mal aj toto lúpať, že? Akože títo, aby to troška vyzeralo. Dobre, toto už necháme tak. Tak. Aby neboli oné... Lebo niekde to úplne chýba, hej. Ale to je dobré, kúry. Počúvaj. Dobrá, želvák.
Poďte on tak zablíka, vidíte na tom videu? Ty kokos, asi stará ona výbojka už. Výbojka. No, niečo váži tá želvička. Parádna svieti. Poďte, vidíte? Krásne v strede krúžku to je. No, ale títo mojich kamošov máme. To sú väčší pomocníci, ale to je taký pomocník, takže valí nám pár, no a potom ešte dám fotku. Okay. Počkajte, minúť začne on to aj potom vám to ukážem. Tak, počkajte.